Aktivity sokoliarov na Slovensku zaujali aj ministra kultúry a vzdelávania Spojených arabských emirátov, ktorý navštívil Slovensko 22. júla. Sálim bin Chávid Al-Kasimi a ministerka kultúry Martina Šimkovičová sa stretli s členmi prezídia klubu sokoliarov, ale aj s deťmi, ktoré sa venujú sokoliarstvu. Spojené arabské emiráty boli iniciátorom najväčšieho UNESCO podania v histórii dejín UNESCO, zápisu sokoliarstva do nehmotného kultúrneho dedičstva a v rámci svojich možno aj protokolárnych povinností ako Slovensko jedna zo signatárnych krajín, tak nás poctili svojou prítomnosťou a návštevou a chceli sa presvedčiť o tom, ako to sokoliarstvo u nás funguje, aké je jeho legislatívne aj reálne zabezpečenie a boli nesmierne nadšení tým, čo tu s tým videli. Videli to, že historické kulturálne objekty, keďže bolo to pod gestiou Ministerstva kultúry, sú vysoko obohatené sokoliarskými vystúpeniami, ktoré dodávajú vysoký štandard aj punc celej návštevy týchto našich kultúrnych pamiatok, ktoré sa zakladajú na historických podkladoch. Je nám veľkou cťou, že sme mohli teda vystupovať práve pred takouto delegáciou, ktorá nás prišla pozrieť a predstavili sme im nášho sokola Rároha Geriho, ktorý vlastne lietal na tzv. Útoky na bábätko a teda počas tohto mali možnosť si pozrieť najbežnejšieho a najviac využívaného sokola v sokoliarstve. Sme radi, že na pozvanie Ministerstva kultúry sme mohli prezentovať prácu Slovenského klubu sokoliarov. Stretli sme sa tu na hrade Červený kameň na stále scéne sokoliarskej, ktorá je tu práve pod hradom a tu sa prezentuje tá história sokoliarska slovenská. Takýchto stálych scén je na Slovensku viac a v podstate všetci títo ľudia, títo sokoliari, ktorí pracujú na týchto stálych scénach, sú členmi nášho klubu. Klub nejakým spôsobom metodicky zastrešuje aj túto formu prezentácie a je veľmi dobré, že práve tu pod hradom Červený kameň sa toto stretnutie s arabskou delegáciou uskutočnilo. Samozrejme, prezentovali sme aj vzdelávanie v sokoliarstve na Slovensku. Bez nejakej nadsázky môžeme povedať, že sme lídrami vo svete v tomto. Máme stredné základné školy, vysoké školy, kde sa sokoliarstvo učí a sme na to patrične hrdí. Máme veľký záujem mladej generácie tu na Slovensku o sokoliarstvo. Náš klub má približne 400 riadnych členov a viac ako 200 kandidátov, čo môžem smelo povedať, že v rámci Európy takýmto množstvom tých budúcich sokoliarov, tých adeptov sokoliarstva sa nemôže píšiť nikto okrem Slovenska. Pre nás bola veľká česť, že sme mohli aj s našou školou a s našimi žiakmi prezentovať sokoliarstvo ako nehmotné dedičstvo UNESCO aj vo vzdelávacom procese našej školy pred ministrom kultúry Spojených arabských emirátov. A hlavne aj to, že naša republika, Slovenská republika, je výnimočná vo vzdelávaní, pretože sokoliarstvo sa vzdeláva už na materských školách, základnej škole, stredných školách, ale aj na univerzitách. Arabská delegácia v podstate mohla vidieť, že venujeme patričnú pozornosť tomu odovzdávaniu toho odkazu sokoliarstva z generácie na generáciu, že tí starí sokoliari skúsení odovzdávajú tie svoje skúsenosti a posúvajú to kultúrne dedičstvo na tie mladšie generácie. A práve toto sokoliarstvo je naozaj taká alternatíva v dnešnom pretechnizovanom svete pre tých mladých ľudí, že môžu byť bližšie k prírode a môžu tie prírodné deje sledovať v priamom prenose spolu s tým svojím partnerom, s tým svojím dravcom. Sme veľmi radi, že sme takouto formou mohli odprezentovať slovenské sokoliarstvo pred pánom ministrom kultúry Spojených arabských emirátov práve tu pod hradom Červený kameň na tejto stálej scéne, kde sokoliari odovzdávajú ten odkaz toho sokoliarstva, to historické dedičstvo, ktoré nám tu sokoliari, naši predkovia, zanechali. Taký hlavný odkaz, ktorý sme si, myslím, spoločne dneska odniesli odtiaľto, že jeho návšteva z Arabov z azijskej a arabskej krajiny dokázala, že sokoliarstvo dokáže spájať národy bez rozdielu náboženstva, rečí, farby pleti a preto jeho patričné miesto a zastúpenie na tom zozname UNESCO. Ak vás aktivity sokoliarov zaujali, neváhajte a využite dovolenkové obdobie na návštevu niektorej zo stálych sokoliarských scén, napríklad pri hrade Červený kameň. Naši návštevníci si môžu pozrieť letové ukážky, ktoré vlastne robíme 3-krát do dňa a vlastne naše dravé vtáky lietame počas týchto letových ukážok a máte možnosť sa vzdelávať alebo teda priúčať tomuto krásnemu historickému
ospevovanému remeslu aj počas teda krúžkov, ktoré organizujeme vždy v útorok pre deti. A taktiež tu mávame rôzne historické akcie, napríklad Festival Rothenstein alebo Festival zabudnutých remesiel, počas ktorého nás môžete prísť pozrieť aj teda v historických kostýmoch a môžete vidieť aj ukážky historických remesiel a historického sokoliarstva. Poľovníctvo má zmysel.